Relatívna atómová a relatívna molekulová hmotnosť je jednou z lekcií planéty vedomostí predmetu chémia určeného pre 2. stupeň základných škôl. Jeho štruktúra a funkcionalita je podobná s ďalšími predmetmi planéty vedomostí. Prístup k jednotlivým študijným jednotkám lekcie je možný priamo z obsahu lekcie, ktorý sa nachádza na pravej strane, ako aj prostredníctvom navigačného panela alebo navigačných šípok. Sprievodca lekciou informuje o študijných cieľoch lekcie. Úvod zvyčajne pozostáva z výkladového textu s doplňujúcim ozvučeným videom alebo animáciou. Overme si, či je pravda, že celková hmotnosť reagujúcich látok je konštantná počas priebehu chemickej reakcie. Študijné jednotky môžu byť rozdelené do 2 alebo viacerých študijných stránok označených písmenami. Animácie sú často použité aj ako úvod k riešeniu určitého cvičenia. Zákon zachovania hmotnosti sa dá ľahko vysvetliť z atómovo-molekulového mikroskopického hľadiska. Študent si počas štúdia overuje nadobudnuté vedomosti prostredníctvom rôznych typov cvičení, napríklad výberom z niekoľkých možností. Ďalším typom cvičenia je interaktívna simulácia. Cvičenia sa stávajú atraktívnejšie vďaka možnosti výberu úloh. Jednotlivé študijné stránky obsahujú študijné texty, definície zo slovníka, ozvučené animácie k dôležitým témam a pojmom, a doplňujúce animácie rozširujúce základný študijný materiál. Chemici často používajú štandardný tvar na vyjadrenie veľmi malých a veľmi veľkých čísel. Tieto objekty predstavujú študijné podklady k interaktívnym simuláciám, ktoré využívajú napríklad periodickú tabuľku chemických prvkov. Niektoré cvičenia sú viacúrovňové, takže cvičenia vyšších úrovní sú žiakom a študentom prístupné až po vyriešení tých predchádzajúcich. Väčšina cvičení obsahuje bonus pri ich bezchybnom vyriešení. V tomto prípade ide o interaktívnu periodickú tabuľku chemických prvkov. Animácie často poskytujú žiakom a študentom pútavý úvod k riešeniu určitého cvičenia. Zistíme napríklad molekulovú hmotnosť vody. Pri prvej nesprávnej odpovedi sa prostredníctvom spätnej väzby študentovi zobrazia doplňujúce informácie k riešeniu úlohy spolu s naznačením správnej odpovede. Rovnako sa zobrazí animovaná ikona nesprávnej odpovede pri zadaní cvičenia a spustí sa počítadlo chýb. Pri druhej nesprávnej odpovedi sa ako pomôcka zobrazí jednoduchšie cvičenie, v ktorom je problematika rozdelená do menších, ľahšie pochopiteľných častí. Takáto forma spätnej väzby je k dispozícii pri všetkých náročnejších cvičeniach. Počas vypracovávania cvičenia si môže žiak alebo študent kedykoľvek cvičenie vyhodnotiť, zobraziť si svoje správne a nesprávne odpovede, ako aj celkový počet úloh. Vyhodnotenie cvičenia obsahuje ďalšie možnosti. Označenie správnych odpovedí, označenie chýb, vymazanie chýb a obnovenie celého cvičenia. Možnosť ukázať správne odpovede môžu využiť najmä žiaci a študenti, ktorým dané cvičenie robilo značné problémy. Použitie tejto pomôcky je monitorované a zaznamenávané programom. Zobrazenie ikony v podobe kľúčovej dierky informuje učiteľa o použití tejto možnosti pri vypracovávaní cvičenia. Obnovením cvičenia ju nie je možné odstrániť. Súčasťou vzdelávacieho prostredia pre študentov je aj panel s doplňujúcimi pomôckami vo forme slovníka s definíciami dôležitých pojmov, kalkulačky a životopisov.
Tento panel sa líši v závislosti od predmetu. V prípade chémie je k dispozícii aj interaktívna periodická tabuľka chemických prvkov. Obsahuje základné informácie o jednotlivých prvkoch spolu s ich vlastnosťami a izotopmi. Periodická tabuľka chemických prvkov zobrazuje aj ich triedenie na kovy, polokovy a nekovy. Triedenie prvkov je možné aj pri súčasnom zadaní viacerých kritérií. Kliknutím na konkrétny prvok sa zobrazia ďalšie informácie o jeho výskyte a získavaní. Na konci každej lekcie sa nachádza jej zhrnutie, v ktorom sa žiak alebo študent dozvie svoje študijné výsledky, počet chýb, ktoré pri štúdiu urobil, a tiež to, či pri vypracovávaní cvičení použil pomôcku. Zároveň si môže označiť chyby a vrátiť sa k nesprávnym odpovediam vo všetkých cvičeniach lekcie alebo cvičenia obnoviť.